Dievčatá, budúce kozmetičky a kaderníčky, boli na praxi v Rumunsku. Bola to pre nich cenná skúsenosť v rámci projektu Európskej únie Erasmus+, ktorý financuje zahraničnú prax stredoškolákov. Ako Máromi, kereskedelmi szolgáltatóipari szakközépiskola, 4 fodrász és 4 kaderníčky, 4 kozmetičky a vizážistky zo strednej odbornej školy obchodu a služieb v Komárne boli na trojtýždňovej stáži v rumunskom meste v Sfentu George. Cieľom stáže bolo rozvíjať odborné zručnosti našich študentov, naučiť sa nové techniky, navštíviť rôzne kaderníčke a kozmetické salóny, kde sa mohli stretnúť s profesionálmi a nadviazať kontakty, ktoré našim študentom výrazne pomôžu v ich budúcej práci. Bola som na trojtýždňovej praxi v Sedmohradsku v Rumunsku, kde sme navštívili veľa krásnych miest a dozvedeli sme sa veľa o histórii Sedmohradska. Ako budúca kozmetička som navštívila mnoho salónov a mala som možnosť vidieť a prakticky si vyskúšať rôzne druhy ošetrenia tváre a epilácie. Mala som možnosť byť modelkou v jednom zo salónov, kde ostatní predvedli záverečnú epiláciu na mne. Navštívili sme aj salón Bogi. Tam sme sa tiež naučili veľa nových vecí. Mali sme možnosť depilovať viac častí tela ako tu v našej škole. Naučili sme sa aj veľa nových techník líčenia. Najviac sa mi páčilo Fox Eye, líščie oko, ktoré u nás nie je také bežné, ale aj tak je to veľmi pekne vyzerajúce líčenie. A Erasmus projektoknak így általánosságban, ha veszük tulajdonképpen az a célja, hogy ezek a diákok fejleszék. Cieľom projektu Erasmus Plus je vo všeobecnosti pomôcť študentom rozvíjať ich praktické zručnosti a porovnať to, čo sa naučili doma, s tým, čo sa naučili v zahraničí. Rovnako ako v kaderníctve a kozmetike sa učia, ako komunikovať s klientmi. Myslím si, že je veľmi dôležité spomenúť, že často sa títo študenti žiaľ dostanú do zahraničia alebo ďalej do oddomova len prostredníctvom programu Erasmus Plus, a to z finančných dôvodov. Más véget. Barbershopba voltam, Gerinél, ahol többféle. Navštívila som Garyho Barbershop, kde som si mohla vyskúšať niekoľko rôznych techník pánskeho strihania. Naučil ma veľa o tom, ako to funguje, ako to robiť. Veľmi mi pomohol, ako sa môžem zdokonaliť, ako môžem zlepšiť svoje profesionálne zručnosti, alebo ako si môžem otvoriť salón. Ľudia tam sú naozaj nápomocní. Minden nap volt lehetőségünk Sepsiszentgyörgyön város nézni, kirándulgatni. Každý deň sme mali možnosť pozrieť si pamiatky v meste, kde sme bývali. Chodili sme na výlety a tiež sme lepšie spoznali rumunskú kultúru, keďže sme boli pozvaní na ich tradičný dožinkový ples. Boli sme na exkurzii pri jazere Svätej Anny, kde bolo zvlášť krásne, keďže sme tam boli na jeseň a my sme sa prechádzali v krásnej sfarbenej prírode. Jeden víkend sa tiež navštívili Drakulov hrad a boli sme sa pozrieť aj na pamiatky v Brašove.